Dobrý deň. Podľa čuchu vítam svojich priateľov, lebo už vás nevidím, lebo máte pekné parfémy, tak sa teším, že je tu chladnejšie a ešte stále voňavo. A ja vám budem hovoriť, pekne sa mi páči, ako je tu urobená tá dramaturgia podujatia. Ja vám to budem hovoriť úplne z inej strany, že ja chcem obrátiť vašu pozornosť na vás samotných, lebo ste profesionáli pracujúci v danej oblasti. A tajne to nehovoríme klientom, ale my si to tu tak povieme, že naozaj sme ľudskými bytostiami. A teda aktívnymi členmi faktory procesu, ktorý sa deje. A ja vám budem dávať teraz také malé inšpirácie alebo frčky do nosa, ktoré sa týkajú toho, ako my zaobchádzame so sebou vo veľmi ťažkých témach, ako profesionáli, poradcovia, konzultanti, terapeuti, sociálni alebo zdravotnícki pracovníci. A ešte, keby sa, akože mám taká veľmi osobná, tak ja to poviem tiež osobne. Ja sa tým naozaj živím. Živím sa priamo prácou s klientmi, ktorí zväčša nie sú príliš motivovaní. A druhý košík, do ktorého nadšiem s obrovskou vďakou, bude košík týkajúci sa mojej supervíznej činnosti. A vidím tu ľudí, s ktorými zdieľam supervízne miestnosti a sú pre mňa obrovskou inšpiráciou, takže ich budem nehanebne a anonymne citovať. Ja teda tiež mám nejakú časť akademického pôsobenia a vekom sa mi nezdá akademická pôda tak traumatizujúca, skôr ju treba trošku viac prilepovať k tej praxi. A v supervíznych stretnutiach veľmi často a sama ja so sebou riešim etický kódex, ako ho ctím, ako ho dbám a ako zdieľam s tým etickým kódexom, ako rezonuje s mojimi vlastnými osobnými hodnotami, limitami, s vierovyznaním, konceptom interpretácie sveta. A nebudem vám hovoriť výskumy, lebo to sú najväčšie otravy, ale poviem vám, že možno máte kolegov, možno to cítite na seba, že ako náhle sa vám odlepia vaše hodnoty, vaše ideály od toho, čo robíte, stratíte sa nefunkčným a idete Bajborke Kuchárovej na psychoterapiu so syndromom vyhoretia a mnohokrát na také bilančné poradenstvo, ktoré sa týka existenčnej krízy a veľmi často meníte profesiu, cieľovú skupinu. Niektorí ľudia potrebujú odísť od nemotivovaných klientov, niektorí ľudia začnú túžiť zažívať úspech a je to normálne, ľudské, legálne, len si to treba priznať. Môj zážitok zo včerajšej supervízie sa týkal obťažovania, klient obťažoval pracovníčku veľmi jednoznačne sexuálne, ako to už len pasák dokáže. A podpora a interpretácia od jej kolegu bolo, že však on to až tak zle nemyslel a navyše to bola sranda. A vtedy, ako keby pomer vnímania kolegu, ako on prežíva násilie, a teraz nechcem byť, ale vždy to niekde prenikne zo mňa gender senzitívna, ale žiaľ som, čiže kde, ako on muž prežíva násilie týkajúce sa ženy a ako cíti žena násilie prežívajúce, v tej danej situácii ten sexuálny kontext sú veci, ktoré sú naozaj o rozmýšľaní o našich hodnotách a našich postojoch k tej téme, ktorú zastupujeme a či vlastne naozaj máme ochotu chrániť práva klientov, ktorí sú v našej starostlivosti alebo ktorých sprevádzame. Počkajte, som si tam mala dať rôzne obrázky, teraz už viem, že som ide. A idem do ďalšej témy a to je téma, ktorá je veľmi chulostivá. My sme vychovaní a vedení nielen školami vysokými, ale aj dokonca rodinnými príslušníkmi a predkami k túžbe po dokonalosti. A človek, ktorý študuje vedu zaoberajúce sa psychikou, ktorý pracuje v napomáhajúcich profesiách, predsa nemôže mať posttraumatickú stresovú reakciu a to už sa mu nesmie rozvinúť posttraumatická stresová porucha. Ale pre mňa je, že ak si dáme
fair play hru, tak povieme, že mnohí z nás v nejakej časti našej profesionálnej kariéry sme viac spracovávali naše šokujúce zážitky a na chvíľu sme tých klientov opustili, pretože sme to teraz, dám ten svoj pôvodný slovník, museli rozdýchať, museli sme sa zrovnať s tým, že sme zažili niečo, čo nám spôsobilo posttraumatickú stresovú reakciu a niektorí naši kolegovia prišli až do oblasti, že v nejakej chvíli naozaj museli narábať s tým, že sa im rozvinulo plne posttraumaticko-stresové ochorenie prezentované v panickej poruche, v depresii, v nejakom psychosomatickom prejave spojenom s nejakými problémami so zdravím. A naozaj je, kolegynka hovorila o svedkoch násilia, my sme nimi niekedy tiež účastní, alebo tých pozostatkov, ktoré ešte nie sú pre nás tráviteľné. A ja by som bola rada, keby ste boli tak láskaví a dobrí k sebe, ako bývate v klientoch, ku klientom, a aby ste s tým reflektovali. Teraz pozerám, že vôbec nevidím niekoho, koho by som mohla identifikovať, ale keď tu sedia ľudia z organizácie Modrý aniel, tak v tejto chvíli majú tie moje slnečné okuliare, im skladám, pretože tí ľudia naozaj konfrontujú situácie, ktoré sú veľmi zaťažujúce, a rozmýšľam, že koľko z nich naozaj rieši niekde, nie supervízu, ale naozaj rozvoj posttraumatickej stresovej ochorenia. A on je ešte k tomu taký hnusák, že ten prejav môže prichádzať pol roka od ukončenia danej udalosti. Čiže my sa tak ukludníme, ešte čo je súd s týraným, zneužívaným alebo zanedbávaným dieťaťom, tie veci okolo dopadnú dobre, dieťa je zasanované a potom rupneme my ako poradcovia a až potom sa nám začnú vynárať všetky možné rizika, ktoré sa mohli stať, ako sme my boli ohrození páchateľom, keď sme mu vysvetľovali, že takto nie. Nezabúdajte v tých procesoch, prosím, na seba, budem sa tak cítiť bezpečnejšie, lebo už nemám toľko miesto pre klientov, že už potom zase na jeseň sa môžete zrútiť. OK. Mi zakázali byť taká akademická, ja som mala všade strašne veľa tých fúzov a napriek tomu ich niekde v hlave mám, že takéto desatero pri posttraumatickej stresovej poruche je, a to vám možno tak ľudsky poviem, že sa to naozaj stáva, že sa to viac stáva babám ako chalanom, a keď pozerám auditorium napomáhajúcich profesí, tak musíme byť veľmi citlivé k tomu, že naozaj zvýšená miera v empatie môže sekundárne spôsobiť aj väčšie riziko dostať sa do stresovej, traumatickej procedúry, ktorá nás niekam odvlečie. Sú tam samozrejme, teda ten pomer je 3/5 to 2/5, čiže dámy len trošku sme horšie, zase to nestojí za nejaké nočné plače. Muži nás doháňajú vďaka ozbrojeným vojenským konfliktom. Toto je téma, ktorá neviem, ako rezonuje s vami a vo vašich témach, ale budú sem prichádzať čím ďalej častejšie deti a iné obete vojenských konfliktov, ktoré boli obeťami mučenia, nejakého obmedzovania práv, nejakých strát životných, ktoré zaznamenali. A teda trauma spojená s ozbrojeným konfliktom, a hovorím napríklad teraz naozaj veľmi úprimne o Ukrajine, že možno nám tu budú migrovať naši kolegovia a hľadať pracovné príležitosti ako psychológovia, sociológovia, sociálni pracovníci, liečebáci, špeciálni pedagógovia, teda to zastavím. A naozaj si so sebou budú niesť traumy. Keď pracovali s klientmi a napriek tomu aj v situácii, keď oni sami strácali alebo báli sa o svoj život. A potom je tam taký jeden hnusný fúzik, to som vlastne teraz rada, že to tam vlastne nevidíte. A je to veľmi nepríjemné a ja vám poviem veľmi jednoznačne, že sa netreba bať liekov. A ja mám veľmi veľa klientov, ktorým musím pomôcť zvládnuť strach z liečiv, ktoré sa volajú, že psychofarmaka. A vždy im vravím, že to je len taký šlauch, taká tá hadica na dýchanie, ktorú má potápač, a že v určitých hĺbkách je dobre plávať s dýchacím prístrojom, čo nikomu nepomôže plávať, dosiahnuť cieľ, a že niekedy je to fajn. A naozaj
moja skúsenosť je, že my sme ešte takí, že všetkým to radíme a my sme tí najhorší klienti, pacienti, adresáti služieb, lebo však pre Boha my to nemôžeme nie jesť, keď to ostatným odporúčame, napríklad anxiolytika alebo antidepresíva. Tak už som dobre depresívna, hej, že už som dala smutok, tak dúfam, že tu mám nejakú nádejnú tému. Toto je večná téma, ktorá pre mňa presahuje rámec etického limitu a viac sa dotýka našich stereotypov, našej únavy, našich predsudkov. Mnohokrát sa mi stáva v supervízii, že rozlúsknutím toho problému, ktorý je, že niečo je veľmi neriešiteľné, nejaká situácia s klientom je ťažká, nejaké zaobchádzanie s inými kolegami v rámci multidisciplinárneho týmu prestáva fungovať, že väčšinou to vie rozseknúť jednoduchá otázka, a to je, že kto dal zákazku, kto je objednávateľom služby, komu tú službu poskytujeme, či rodičom, či dieťaťu, či kolegyni so štyrmi titulmi, aby si myslela, že sme teda tiež rovnako inteligentní. A mnohokrát sa naozaj ako keby strátime, pretože tá spoločnosť a tie javy, ktoré sa dejú a týkajú sa násilia, ktoré je citlivá téma, nás vedia chvíľami zmotať a môžeme vyraziť do útoku za práva niekoho, kto si to u nás naozaj vôbec nikdy neobjednal. A teda teraz rozprávam a vidím, že tam je aj Kamilka z Lividenskej istoty a ľudia, ktorí robia reálne v teréne a stretávajú živých klientov i pani kolegyňa, čo prednášala predo mňou a musia veľmi rýchlo urobiť rozhodnutie, kto je ten adresát služby. A mnohokrát my totiž ideme veľmi stereotypne a ja ako street workerka aj s mojimi kolegami, ktorí tu sedia, vám viem hovoriť o našej tvrdohlavosti, že my máme pre tých klientov pripravené niečo, čo je dobré a čo im pomôže a my ich do toho dotlačíme. Pretože hádam sme to nechystali nadarmo. Koho zaujíma, že nemáš rád perkelt? Hej. Hej. Vždy sa mi vynárajú slova mojej starej mami. OK. Tak, a ticho som vám to naznačovala, prepáčte, ja tam totiž nedovidím, k veku patrí, sa slúši patriť zrak a sluch, čiže vlastne tu máte prednášajúceho krtka, takže si to tam vždy musím načítať, že kde cirka som. Téma, ktorú som vám ponúkala, je téma vyhoretia. A to je ďalšia vec, o ktorej môžete rozmýšľať. A pre mňa je, že najčastejší mýtus, ktorý riešim, je, že je neslušné vyhorieť, že to sa akoby nepatrí, lebo to nie je profesionálne. Ale máme také krásne príslovie, ktoré vraví, kto nic nedelá, také nic neskazí. A pre mňa je dôkazom vyhoretia, že ten človek skutočne robil svoju prácu, že v nej bol ponorený, že to robil naozaj, nechcem povedať tak banálne, že zo srdca, ale naozaj úprimne, autenticky, v reálnom, živom kontakte s klientom. A zase som tu mala také krásne znaky, ako rozpoznať syndrom vyhoretia. A sú tam také tie banálne, ktoré vy poznáte, možno sami ich prednášate. A týkajú sa rôznych poruch spánku a diskomfortu telesného a migrén a ochorení a tých psychických prejavov, ktoré sa týkajú toho, že bočíme od klientov, že začneme milovať administratívu, lebo papier proste nemá neustále dookola požiadavky, že prestaneme chodiť s kolegami na obed, lebo nás otravujú, že urobíme takúto izoláciu. Tak jeden z krásnych, bohužiaľ je tam znak, že nás prestane baviť čítať odbornú literatúru. Takže si merajte, že kto už je od... To niektorá sa nedá čítať, to sa tam nezaratáva. A ďalším krásnym znakom, ktorý mňa mystifikoval je, a vidím to na mojich kolegoch, niektorých z iných profesí, najmä medicínskych, že keď sa človek začne nadmerne oddávať svojim koníčkom. Viete, že keď ten internista už o mnoho viac chytá ryby, než stojí na operačnej sále, tak je najväčší čas sa zamyslieť s tým, že či si nekúpi malý rybník a nestane sa predsedom loveckého alebo rybárskeho krúžku a nepovisí medicínu na klinec. V
pozriem, že kam si to buchnem. Existujú spôsoby, ako predchádzať vyhoreťu a tie poznáte tiež. A pre mňa je, že úplne sú tie banálne, že my to máme vlastne rovnaké, ako to majú ľudia z remeselnických profesí, ľudia, ktorí pracujú manuálne alebo v pásovej výrobe, že hlavne vás to musí baviť. A hlavne v tom musíte cítiť zmysel. A hlavne v tom musíte cítiť ocenenie a rešpekt od okolia. Asi myslím, že teraz si to tak hňahňáme, tú pokoru a ten rešpekt, že si to dodávame aspoň vzájomne, lebo celospoločensky by sme sa teda načakali do 90-ky. A že sme kreatívni stále. A to znamená, že nás baví urobiť fotku, na ktorej je to dynamické to sochovanie urobené. A že hrať sa s tým, že si odfotím niečo od klienta, hľadať nové metódy, byť investigatívny. O mne bude investigatívna prednáška. Ináč to je, že už mi ráta, že koľko minút ma budú byť. V červenom je pásme, že už mám, že 1,5 minútovú nakladačku, lebo to je presne miera, ako presahujem čas, keď sme teda v téme násilia, tak ja zo strachu vám radšej ďakujem za pozornosť a želám vám pekný deň ešte. Všetko dobré.